Ahoj. Vitajte pri videu Globálny exportný program ICC Ukrajina. Ak ste si pozreli video s názvom ICC Ukrajina, prehľad služieb, videli ste, že našim hlavným poslaním je podporovať a rozvíjať medzinárodný obchod. Tento program je priamym dôsledkom tohto záväzku. V tejto súvislosti chceme zdôrazniť, že Ukrajina je otvorená podnikaniu. ICC Ukrajina môže pomôcť zahraničným a ukrajinským kupujúcim a dodávateľom nájsť sa navzájom. Následne môžeme poskytnúť akúkoľvek podporu, ktorú ktorákoľvek strana môže potrebovať na úspešné dohodnutie a dokončenie obchodných transakcií. V tomto videu tiež uvidíte, ako podpora medzinárodného obchodu s Ukrajinou zapadá do nášho všeobecného programu obnovy Ukrajiny. Vysvetlím vám aj všeobecnú štruktúru programu a ako sa tento playlist môže rozvinúť do virtuálnej obchodnej misie a odtiaľ až k osobným stretnutiam. V popise nižšie uvádzame všetky kontaktné údaje, ktoré by ste mohli potrebovať. Toto nie je len reklamná kampaň. Tento playlist predstavuje prvý krok k skutočným konkrétnym činom na rozvoj obchodu. Tak poďme na to. Na nasledujúcom slajde vysvetlím, ako program zapadá do nášho celkového programu obnovy a čo chceme dosiahnuť. Čo je globálny program podpory exportu? Je to jeden z troch základných prvkov nášho programu obnovy Ukrajiny. Sú to portál obnovy Ukrajiny. Ten podporuje a uľahčuje zahraničnú účasť vo verejnom sektore programu obnovy Ukrajiny. To predstavuje investície vo výške 50 miliárd amerických dolárov každý rok počas nasledujúcich 10 rokov. Ak máte záujem zúčastniť sa tohto programu, odporúčam vám pozrieť si náš YouTube playlist Projekty verejného sektora obnovy Ukrajiny. Portál pre investície do súkromného sektora bude podporovať zahraničné investície do súkromného sektora na Ukrajine. Aj keď už teraz existujú veľké príležitosti na investície do súkromného sektora na Ukrajine, tento portál bude spustený až vtedy, keď to podmienky dovolia. Globálny program podpory exportu. Jednoducho povedané, cieľom je pomôcť ukrajinským firmám nájsť nové trhy a dodávateľov. Napriek názvu sa program nezameriava výlučne na ukrajinský export, ale aj na podporu príležitostí pre zahraničné firmy obchodovať s Ukrajinou, teda opäť pre exportérov aj importérov. Na nasledujúcich snímkach načrtnem, ako je program štrukturovaný. Prvá z nich vysvetľuje prístup prostredníctvom playlistov. Tento playlist je jedným z príkladov, tieto playlisty sme však zverejnili v mnohých jazykoch a s mnohými partnermi. Uvidíte, že v globálnom programe podpory exportu existujú tri hlavné fázy. Sú to YouTube playlisty, virtuálne obchodné misie a osobné stretnutia. Takže poďme sa pozrieť na prvú z nich, YouTube playlisty. Práve sledujete príklad jedného z nich. Publikujeme sériu YouTube playlistov vo viacerých jazykoch. Nechceme, aby jazyk bol prekážkou v obchodovaní s Ukrajinou. Tieto playlisty vytvárame a udržiavame so zahraničnými partnermi. Týmito partnermi sú často obchodné komory, priemyselné združenia a špecializovaní poskytovatelia služieb. Kde je to vhodné, zahrnieme do príslušného jazykového playlistu aj video prezentácie od týchto partnerov. Všetci majú niečo navyše, čo môžu ponúknuť. Hlavné pravidlá pre tieto videá musia byť praktické, krátke, väčšina do 15 minút a musia obsahovať kontaktné údaje, aby diváci mohli položiť otázky po zhliadnutí videa. Je jasné, že zameranie týchto videí musí byť aspoň na jedno z nasledujúcich tém. Ako môžu ukrajinské spoločnosti otvoriť nové trhy alebo nájsť zahraničných dodávateľov? Ako môžu zahraničné spoločnosti obchodovať s Ukrajinou, či už ako exportéri alebo importéri? Vysvetľujeme tiež, ako naše služby business matchingu môžu predstaviť zahraničné a ukrajinské spoločnosti navzájom. Zároveň sa snažíme vysvetliť a propagovať aj ďalšie podporné služby, ktoré ponúkajú iné organizácie. Napokon našim cieľom je poskytnúť medzinárodným obchodníkom kompletný a komplexný balík služieb. Následne zabezpečíme, aby boli playlisty široko propagované zo strany ICC Ukrajina aj našich zahraničných partnerov. To je prvý krok. Aký je ďalší krok? Tým sú virtuálne obchodné misie. Pozrime sa na ne na ďalšom slajde. Ďalšou pridanou hodnotou playlistov je, že môžeme sledovať úroveň záujmu o konkrétne témy a zo strany konkrétnych jazykových skupín. Preto, ako náhle sa prejaví dostatočný záujem buď podľa odvetvia, alebo podľa geografie, krajiny či regiónu, môžeme potom spolu s našimi zahraničnými partnermi zorganizovať virtuálne obchodné misie. Kľúčové charakteristiky týchto virtuálnych obchodných misií sú nasledovné. Veľmi nízke náklady na účasť,
Veľmi flexibilné, pokiaľ ide o počet účastníkov, štruktúru a obsah. Dôraz kladieme na dialog a komunikáciu. Všetky ostatné informačné detaily sú už pokryté v YouTube playliste. Zabezpečujeme, aby boli k dispozícii všetky potrebné následné a podporné služby. Samozrejme, nie všetko sa dá urobiť online. Niekedy je potrebné sa stretnúť osobne. Fyzické stretnutia a podujatia sú tiež neoddeliteľnou súčasťou globálneho programu podpory exportu. Týmto sa budeme venovať na ďalšom slajde. Chápeme, že osobné stretnutia sú často nevyhnutným prvkom pre úspešné uzatvorenie medzinárodných obchodných dohôd. Je zrejmé, že za súčasných okolností nie je také jednoduché takéto stretnutia zorganizovať, najmä pokiaľ ide o fyzické podujatia. Individuálne osobné stretnutia je však možné dohodnúť s nami, poskytovateľmi podporných služieb a potenciálnymi partnermi. Ak by ste chceli, aby sme pre vás zorganizovali nejaké stretnutia, kontaktujte nás priamo. Naše kontaktné údaje nájdete nižšie. Urobíme všetko preto, aby sme splnili vaše požiadavky. Dobre, blížime sa ku koncu tohto videa. Aby sme zhrnuli to, čo sme prezentovali, radi by sme zdôraznili 3 kľúčové posolstvá. Tieto 3 kľúčové posolstvá sú nasledovné. Prvé posolstvo je, že Ukrajina je otvorená pre podnikanie. Druhé dôležité posolstvo je, že Ukrajina má zahraničným partnerom, či už kupujúcim alebo dodávateľom, čo ponúknuť. A nakoniec, no rovnako dôležité, nie ste na to sami. Sme tu, aby sme vám poskytli podporu počas celej vašej medzinárodnej cesty, na každom kroku. To platí rovnako pre zahraničné spoločnosti, ktoré chcú vstúpiť na ukrajinský trh, ako aj pre ukrajinské firmy, ktoré chcú rozšíriť svoj medzinárodný dosah. To je všetko. Toto sú hlavné myšlienky nášho globálneho programu podpory exportu. Ďakujeme, že ste si pozreli video o globálnom programe podpory exportu ICC. Dúfam, že teraz máte jasnú predstavu o tomto programe a o tom, ako vám môžeme pomôcť nájsť nové trhy a dodávateľov. Začnite už dnes, navštívte našu webovú stránku pre viac informácií a pomoc. Kontaktné údaje sú na tomto slajde a v popise nižšie. Ak ste tieto informácie považovali za užitočné, pomohlo by nám, keby ste klikli na páči sa mi to a prihlásili sa na odber nášho kanála, aby ste zostali v obraze. Zároveň, prosím, zdieľajte toto video a playlist so svojimi obchodnými kontaktmi. Veľmi by sme to ocenili. Čím viac uvidíme, že tento playlist zaujíma ukrajinské aj zahraničné firmy, tým rýchlejšie budeme môcť zorganizovať virtuálny obchod. A predovšetkým nezabudnite, že ICC Ukrajina a naši partneri sú tu, aby vám pomohli. Volám sa Oleksij Kožanov. Spoločne môžeme vybudovať lepšiu budúcnosť. Teším sa na vašu odpoveď. Ešte raz ďakujem za vašu pozornosť a záujem.